Ahojte ľudia, vítajte v dnešnom videu, dneska ideme hrať OG. Ideme. Nechápem, prečo niektorí skáču doma. Skočíme. Teraz. Myslím, že tam nebudú žiadni hráči. Keď budú hráči, tak roztrieskam celú klávesnicu a spácham samovraždu. V Fortnite. Skočím z tohto truhla. Dokonca 3. Lala, delicious. To máme. Polka. Neviem trafiť. To hráč. Normálne som sa nevedel trafiť. To je ostuda, toto bude úplná. No ne. Jau. Ja som mŕtvý. Ja som fakt nubek. Tak inak... No bola tam cesta, no. Som si ho nevšimol. OK, takže ideme semka, dáme lopa. Tu bude hovno, no. Tu mi šiel hore hráč, ale neviem, či to bude dobrý nápad. Ja rád fajtím so 100 HPčkami a nie 70. Alebo z 80. Nič. Tam sa strieľa. Dobrá zbraň celkom, ale neviem, či to bude dobré nápadná. Lebo takéto zbrane, ktoré rýchlo strieľajú, niektoré nie sú silné. Troška viac. OK. Ideme. Nahráč. Tu sa nevedem trafiť s tou zbraň. Lebo chvíľke zbranie nemám, dobre. No ja zomrem. No ja som to uravil, ja proste zomrem. Počkaj. Toto nemôže byť pravda, že by ma s MP5-kou zabil. To nemôže byť pravda. Počkaj. Toto nemôže byť pravda.
On nedostal ban? On nedostal ban? What the fuck? Kamo tieto OG, ja neznášam rankedy a ja neznášam riadne rankedy, ale tieto OG sú dobré. Ale rankedy sú hnusné, lebo tam sú sami cheaterovia a aimboti a... Pôjdeme Modern Mystery. Siam napustiť zatiaľ vodu. Dobre. Okej. Takže... Čakám. Konečne to sa mi updatelo. Au. Victory! Kam tance. Počkaj, ja mám na taký prank. Haló, ľudia! Som youtuber. Ja už tu všetci. Normálne takto môžete a vidieť, už sú tu 3 a 4 pri mne. Ja som to vravil. Všetci teraz budú pri mne. A idú za mňou. Som to vravel. Ja som murder. Ja som murder. Ja som murder, ja som normálne murder. Ja som normálne murder, kámo. La la la, dobre, dobre. Nebudem teraz nikoho zabíjať. Ideme zabíjať. Som vrahvy. Poďte. Netancuj mi tu. Samozrejme to je to easy. Oh. Čo sa bojíme? Musíte mať ale strach. Vyzerá, že to vyhrám. Kde máme šerifa?
No jeden vie. Jak jsem profik úplný. Kámo, já jsem úplně péro. Myslíš, že zachráníš? Jsem mi povedal. No tak, dobre. Ale zostal jediný. Tak dvaja? Zostali aj dvaja. Kámo, ale oni mali také šťastie, jak prdel v rysi. Oni mali jaké šťastie ten tam. A kam by bola rádi sranda, keby som bola aj teraz. To je mor? Určite bunker. Tam hneď na začiatku takto murder, to sa mi tak zišlo. Innocent. Kama teraz sa to aj mne tak vráti, jak druhý. Niekto to ako volal. Niekto asi vie, že kto je vrah. Jako Afrika podozrieme. Ne. To nejde. Ide mi to ako... Niekto sa to strieľa! Tu sa strieľa. Idem pozrieť, idem si dať Victory. Victory Royale. A ty si čo sa dáš? Martina Pro? By som nepovedala. Maňor. Ahojte všetci. Ahojte všetci. Ahojte všetci. Ahojte všetci. Toto je môj vlastný emote. Čakajte. Kde mám? Sa nedá vole hýbať. To sa nedá normálne hýbať. To sa nedá hýbať, ľudia. A tak čo sa dá robiť? A už sa mi dá. A môj emote. Normálne. No, nie, to nie je môj emote. Okej, ale ja sa bojím, že... No ja som zase nevinný. Som zase nevinňatko. Zabočím do boku. Vrah je na obzore. Tu za mňa je normálne vrah, ha? Ja som už mal tu pistolet.
Idem spektajtiť. Buďak. Ale vidím, má tento. Tento. To môžeme použiť na hráčov, aby som to použil na hráčov. No, jak som vravel. Mohol to použiť. Ja som práve išiel odzadu. Kamo, tá Martina, ona tam nemôže proste stať. Martina Pro tam proste nemôže stať. Teraz odzadu vie niekto bachol hlavu. Mapo. No fakt. To je nejaké dievča Martina Pro. Reálne tam je hráč vzadu. To je asi posledný, nie. Dvoje hráče. Kámo. Ja som sa odzadu, ja som normálne išiel odzadu. A všetci tí, čo sa odvážili, jak tam skončili, no predsa ako chcip. No to Martina je fakt pro. Bože, budem šerif. Moment, prosím, budu šerif. Ja mám iba 75 čo? A podľa mňa táto bezbalka je lepšia ako ten normálny meč. Aby som dal tento klub. Prosím, bude chlopík. Okay. Innocent! La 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 la, ringy ringy. Jaj, Martin, jak to zbierate coiny? Ja by som nebol tam, kde sú ľudia, lebo sa mi čo nemôžu stať. Môžem chcípnúť, ale nechcem zomrieť. Mám 79 ani zbierať coiny. A tu je jeden coiník, tu je, budem mať 100. Okej, ešte tu. A tu je jeden coin. Tu je... Tam je hromada. Aha, tam je šachta. Nie.
To je všetko. Tento nemôže byť vrah. Jedine je šerif. No tam je blízko na zjebe. Poď sem. Kto to bol? Kto to bol? Tam sú úplne nevinní ľudia, keď niekto zomre, pribehne tam, dobre, že nie celé Slovensko a ide robí a bude hovoriť tak. Biečku. Máme v GTA 3, toto. Nikoho alebo ja som mal GTA 3. Hoax! A keď budem vrah, tak ja proste nebudem robiť nič, aj keď bude proste nejaký hráč. To čo bolo to? Jak vyskočilo? Tam kabel, tu kabel. Innocent. Možno áno. Tu ma nikto nenájde. Ale ja neviem, jak nubak kempiť. Semka. Ježiši, to môže byť vrah. To je diskotéka. A kde to mám ďalšie? Fakticky. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a čus.